Po svojom voľnom čase upratujú a likvidujú čierne skládky a smetiská. Chcú motivovať čo najviac ľudí, pretože každé vrece sa, sa počíta podľa ich slov. To je Save Nature Chivas a Ladislav Stupák, ktorý je môjim dnešným hostom veko Krásny dobrý deň. Ďakujem. Do. Ďakujem, že si prišiel aj v takomto uh, nečase, júlovom. Poďme si teda možno na začiatok uh, povedať, ako vlastne vzniklo združenie alebo um, čo vlastne občianske združenie mm. Save Nature Chivas. Ako a kedy to vlastne bolo? Združenie začalo minulý rok v auguste, ale my sa tomu venujeme už 3 roky. Uh -huh. Čiže tá, ten prvý poput prišiel nejak z tvojej strany pred tromi rokmi, alebo ano. ako to? Začal som pratať u nás v obci, také pre malé smetiska. Potom sme chceli, ako, že ísť ďalej, nejaké granty a také. Tak nám poradili, že občanské zruženie je také k tomu najbližšie. A tak sme to založili minulý rok. Tak sa to vyformovalo. A keď hovoríš u nás v obci, tak to je aká obec? Veľká Ida. Odkiaľ z Veľkej Idy. Uh, koľko členov teda máte už teraz? Možno odkedy vzniklo to občianské združenie? Alebo zkrátka za celých tých... Zatiaľ máme 40 členov. Je to dosť na uh, zbíranie smeti tu po, tak, po okolí? Ja si myslím, že na začiatok to stačí. Hej, sme mladé občianské združenie a v každým ňom rastieme. Takže verím, že bude dobre. Na vás je ale zaujímavé to, ako si mi vlastne hovoril, že vy sa nezameriavate len na Košice, ale že registrovať napríklad k vám sa môžu naozaj ľudia z celého Slovenska, nie len z Košic, tak máte členov nejak naozaj takže po celom Slovensku? Alebo Áno, členov? máme členov napríklad v Prešove, v Žiline, vo Zvolenie, v v Michalovciach, takže tak sa rozrastáme. A to nefunguje tak, že teraz oni prídu tu, že ideme pratať nejakú členú skladku, ale napríklad ideme do Tatier, Zastavíme sa pre nich pre alebo ideme do Trnavy a tak a tí ľudia, čo tam bývajú v okolí, tak prídu s nami. Jasné, alebo že si aj oni zbierajú smeti v tých alebo, svojich alebo lokalitách. Alebo tak, alebo tak, v svojich lokalitách a posielajú nám fotky a toto dávame na sociálne siete ako do príbehov. Uh -huh. Bavili sme sa aj o tom, že v podstate okrem vás sú to ešte 3 uh -huh. vlastne na čele s JAROM, uh -huh. jeho sme tu mali pred pár mesiacmi a vy ste možno také, dá sa povedať aj, že nejaké dve najväčšie, alebo možno aj jediné organizácie, sa, ktoré sa venuje takéto aktivite vlastne na celom Slovensku. Ja si myslím, že ako v takom množstve ako to robíme, tak sme len my dva ja s JAROM. Je tam ešte na Zlatých piaskoch, tam upratujú Guard Beach Gang. Uh -huh. Uh -huh. Aj oni to robia v podstate takisto, nie v takom nose ako my, ale snažia sa. No ale určite budú rásť. To ľudí to proste chytilo, baví ich to. A... Uh -huh. Ale my s Jarom, ako sme tu na košiciach, ale robíme to akože najviac. Jasné, tak to môžeme byť potom hrdí, môžeme povedať, že východníari sú v tomto takí priekupníci. Nie tak to asi je. Lebo sledujem ako sociálne siete aj tieto veci. A aj v médiách, a zatiaľ sme my takých z Jarom najväčší tu na, na východe, ale Jaro sa väčšinou stará o Košice, ale chodí aj ku nám na akcie. My chodíme akože ku nemu na akcie a my chodívame aj do Tatier, alebo napríklad boli sme aj v Trnave, vrátať uh -huh. a takto. Uh -huh. Že to máte nejaké možno info od tých vašich členov, ktorí sú áno, po Slovensku, áno, že áno. viem tu o nejakej skladke, tak príďte vyskošiť sem a tu porobíme. Presne, hej? takto to funguje. Ten názov Save Nature Chivas, tak to Save Nature uh, chápeme, a to Chivas je, uh, je čo? Je to niekoho meno alebo? To je moje akože prezývka z detstva. Dal mi ju. môj švagor a tak som to nazval. Ja som prvé nad tým tak ani neuvažoval, dal som to na Instagram prvé, že Save Nature Chivas. A tak sa to rozbehlo už. Tak som to nechal. Tak sa to už ujalo. He, he, Čiže he. Nie, nie je to žiadne slovíčko, v ktorom nie, sme mali hľadať nejaký nie, hlbší nie, zmysel, nie. nejaký preklad nie. alebo niečo. Pýtala som sa aj Jara, že čo je pre ňoho alebo možno pre ich skupinu také najnetradičnejšie, najzvláštnejšie odpady, ktoré pri svojich zberoch našli. On vtedy povedal, že to určite boli e, striekačky po sídliskách, aj v takých lokalitách, kde by to nečakali. Najnebezpečnejšie ako striekačky. No a tá otázka istá ide aj, aj na teba, čo možno také naozaj, že si si povedal, že ako sa toto sa mohlo dostať, čo ste vy také našli napríklad umelá figurina, hej, niekde hlboko v lese. Čo, čo by tam robila? Hej? To je inak dosť strašidelné. Ešte do toho, nepoviem, že gumena sa... Anča, ale gumená figurina. <laughs> Možno si tam takto nejakú prehliadku robila, alebo čo? Nejakú modnú. Ale tak to sú bežné veci, pneumatiky, komunálny odpad, tie plienky, jak spomínal Jaro. To... No tak. Uh -huh. No pekne, tak tá figurina. Hladničky, bolo... telky, počítače. Jasné, taká slovenská klasika. Aj, aj. Je to smutné, ale je to tak. Máte nejaké lokality, teda, že do ktorých chodíte naozaj najčastejšie, alebo do ktorých sa musíte vlastne aj najčastejšie vrácať, že naozaj sa to tam stále zbiera a zbiera? Alebo že je to také obľúbené miesto pre tých ľudí, ktorí chodia vysypávať? To sú také, také skladky, čo nebol zberný dvor a sa tam nosilo, ako niektorá obec nemá zberný dvor. Tak to je ako taká skládka pre obec. Uh -huh. To berú ako zberný dvor, len je to niekde na okraji lesa alebo lúky. Čiže ale vlastne tak... ich to ani nejak nerozrušuje, nerozpropiluje? Hey, oni hodou. to berú ako normálne, že tam to je už roky a tam to nosí. Aj starostovia tých obcí to berú an, tak normálne? An. Tak hej, lebo čo majú, čo majú s tými odpadmi robiť? E, obec na to nemá peniaze a ľudia, ľudia nerecyklujú a tak radšej chodia a do lesa nosí. Uh -huh. Čiže na takéto chodíte? Hey. To sú napríklad, ktoré, alebo do ktorých tak najčastejšie zvyknete. Tak máme tu napríklad, včera sme pratali s Jarom, pri, pri bočiari som tam pratala, našla som tam aj mena, aj adresy, no maja som bola aj za to u pani. Som... No to som sa chcela opýtať, to bol vlastne posledný príspevok, hey, hey, tuším, že ste dávali včera, na včera. Facebook, že teda ich pôjdete aj navštíviť hey, tých hey, daných ľudí hey, s, tou, hey. s vozíkom komunálneho odpadu, tak ako to dopadlo nakoniec? Celé? Tak bol som tam a vyšla vonka tá pani, čo tam mala tu iniciály. Som sa jej spýtal, že či to je jej odpad. Najprv povedala, že nie, ale potom som povedal, že policia. Tak akože pôjdem s tým na policiu, tak potom povedala, áno, to manžel sa stará. Manžel sa stará o také veci v domácnosti, tak by povedala. Tak ej. dobre sa postaral. A ja pani, však máte pekný dom, tu, na, tu máte deti všetko a vonka na odpad a tu máte prázdnu bedňu. Tak len krutila hlavou, že to Manžel, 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 nebol doma, mal šťastie, lebo chcem s ním debatovať tiež. U.S. Steel je majster, akože dobre zarába, aj dobre sa majú a zoberie 10 vriec a vyhodí to len také smetisko. Toto človeka najviac prekvapí, že nemusí ísť niekedy ani o nejaké marginalizované skupiny, hey, ktoré hey, robia hey, ten hey, najväčší bordel, ale práve o takýchto ľudí to až rozumie. Tak je dosť prekvapí, lebo Mám aj ja ako priateľov na sociálnej sieti, čo sú jeho priateľe a som im písal a tiež si to nevedeli predstaviť. Hej. A bol to nejaký väčší odpad, nejaký stavebný? Alebo Nie, bežný to je komunál? bežný komunálny odpad, čo ja neviem, kde to, či to zadu, tak kde skladovali. Tak možno preto, že majú taký pekný dom, tak si ho nechcú špatiť tam odpadom v bedni. No ale <laughs> toľko veľa, kde to skladovali dovtedy, chápete? Ja neviem. Či to mali tak, kde zadu, za zahrade, neviem, ale...

To naozaj je nepochopiteľná rozum zastáva nad takými. Presne som ešte aj na vašom Facebooku videla ďalší taký príbeh, alebo ako to poveda, čo ma tiež zaujal, že chodíte aj do Nižnej Myšle, tuším. Aha. A že tam vám častokrát aj pomáhajú deti vlastne z obce. Ja. A na tých fotografiách boli rómske detičky, ja, ja, ja. vlastne, ktoré vám tam pomáhajú. Tak to sa vám stáva takto často? Alebo sú to práve napríklad tamtí Rómovia, ktorí urobili ten bordel na tom nie, poli a potom... Nie, nie. To máme tam členku. Ona ako tiež, sa jej páčila naša iniciatíva, začala sama zbierať, potom sa nám ozvala. Potom som jej navrhol, že či nechce byť v našom občanskom združení, tak samozrejme neváhala, pridala sa. A ona ide napríklad na prechádzku, ide zbierať a tie deti tam bývajú a oni vidia, že ide a idú jej ako pomôcť, uh -huh. sami od seba. A ona im za to dáva napríklad jablka nejaké a také, my musíme a také občerstvenia, svoje niečo pre tie deti. Robia to wow. dobrovoľne, hej. Jasné, jasné. tak. A ono už ich potom stále berie tam po obci, lebo oni chcú same, same chcú ísť s ňou. Takže nemá problém, zoberie ich do auta, idú tam, pozberajú nejaké skladky a my to potom chodíme odvážať. Uh -huh. jo, tak to je veľmi príklad toho, že keď ste... hej, tak aspoň, sa... Tak lebo aspoň, aspoň niečo sa deje. Aj tie deti vidia, že ten odpad tam proste nepatrí a pomáhajú. Hej, hej, hej. A to nie je vôbec od nich, to je... To sme proste my, hej. Rozoberieme doma auto a odnesieme to do prírody a potom to deti tam musia zbierať. Hmm. Fungujete no, ako občianske združenie, máte vlastne aj svoj nejaký transparentný účet, na ktorý ľudia môžu vám prispievať nejaké peniažky. Chodia nejaké peniažky? Sú Košičania takí, že chcú prispievať na takéto... Dávajú výsledky? ľudia, pridávajú. Napríklad vypr vypratáme niekde obec a niekto si to všimne, tak z obce nám pošle niekto. Nie, nie sú to nie, nejaké sumy, hej. ale každé, nám každý cent pomôže, hej, lebo na rukavice, na vrecia, na občerstvenie, to všetko stojí. A dva roky sme to ako zo svojich dávali a preto sme chceli aj to občanské združenie, za to sme založili a, a je to lepšie. Uh -huh. Čo by vám tak najviac pomohlo? Hovoril si mi pred rozhovorom, že vlastne vďaka nejakému grantu ste získali vlastne vozík prívesný za Karpatská nadácia to organizuje. To je také pre rozvoj vidieka uh -huh. aj zo us Košice a od nich sme dostali grant vo výške 2200 eur a ten sme minuli na vozík pri Vesni, ten stál 900 eur. A také veci, to sú vopred určené veci, je to nie, že ja si niečo vymyslím a to musíme potom vybločkovať a takto. Uh -huh. Takže sme zobrali tie gumaky do vody, lebo dosť často čistíme vodné toky, tak takéto veci. Uh -huh. Aké možno také najnetradičnejšie lokality ste e, čistili? Lebo tým, že chodíte aj po celom Slovensku, tak kde tak všade ste už boli zavítali? neviem, to teraz my mali akcie na Rúžine uh -huh. 1. maja aj 8. maja. Tam bola veľa, veľká akcia. Prišli sme tam dokonca 30 Ten pán Kojecký, čo je tiež predseda občanského združenia Rúžinvo na nádrž, tak sa veľmi potešil a odtedy už tiež spolupracujeme s nimi a chodíme im pomáhať aj na norné steny. Uh -huh, uh -huh. Videla som, že ste aj v Tatrách boli dokonca ano. na Popradskom plese, tak sú aj národné parky chránené územím, kde ľudia nechávajú nejaké odpady a že je tam čo zbierať. Ale Minulý po... rok sme boli prvýkrát v Tatrách, to ešte v Slovakia, keď sme boli pri vodopade Skok, keď sme vyzbierali nejakých 15 riec na turistickom chodníku a to sú väčšinou papiere, teraz v tie vlhčené utierky, to je najhoršie, lebo to sa papier sa rozloží za 2-3 týždne a toto bude tam dlho a také plechovky, sklo. Jasné. Máte nejakú akciu teraz možno najbližšie no, a v lete, na ktorú by sme možno mohli aj pozvať Košičanov, nech sa k vám pripoja, alebo čo plánujete teraz do takej blízkej budúcnosti? Tak väčšinou plánujem tak, za, aby sme mali cez víkend niečo, ale chodím do práce, takže keď robím sobotu, nedelu, tak samozrejme nemáme akciu. Takže teraz ešte zatiaľ nemám nič. ale bežne chodíme také, to nie sú akcie, ale to sú tak, že niečo menšie, že stačí tam 2-3 ľudí, tak, tak chodíme skoro každý deň hej. Takže save nature. save nature, či vás, keď ľudia košičania dajú na Facebooku, na Instagrame, tak vás môžu kontaktovať a keď niekto jedno popoludne dostane výraz. Zaregistrovať chuť sa môžu ísť s nami, buď bez registrácie, alebo s registráciou, to je jedno, ale čím viac ľudí, tým je to lepšie, keď nie je nejaká väčšia lokalita. Jasné, samozrejme, tým rýchlejšie. Dobre, super. Ďakujeme ti teda veľmi pekne, že si nám prišiel predstaviť vaše občianské združenie. Budeme držať palce, nech máte čím menej roboty. A nech teda vás to ďalej baví a nech pomáhate nášmu životnému prostrediu. Ďakujeme pekne. Ďakujeme na no s vami, milí poslucháči a diváci. Sa vidíme a počujeme opäť o dva týždne v ďalšej časti relácie Ecotalks. Majte sa krásne a dovidenia.